Dámy a páni, už vás asi niekedy zaujímalo, akých je 5 najviac underrated brawlerov v Brawl Starse. My si dneska povieme tých 5 brawlerov, ktorí sú najviac underrated v Brawl Starse. Poďme na nich. Prvým brawlerom je Karl. Veľa hráčov ho považuje za basic brawlera, ale ignorujú jeho konzistentnosť. Má silné stránky, tým, že jeho krompač dáva damage tam aj naspäť, má vysoké DPS-ko. Vie hrať save napríklad wallpick alebo aj agresívne. A jeho super útok, ten je výborný. A každý sa pýta, ako hrať. Využívaj steny, odrážanie alebo rýchlejší damage. To sú jeho najsilnejšie stránky. Alebo nechoď all in bez superky. To proste prehráš. Vieš o tom. A ideálny je na gang grab alebo brawl ball. Akom druhým brawlerom je Griff. Teraz sa určite pýta, že Griff? Však ten je teraz tak OP. ale proste vyzerá meh. Proste má jeden z najvyšších burst damageov v hre. Má silné stránky, čo je brutálny damage na blízko. Superka melti tankov aj save. Alebo rýchlo nabíja superku. To je tiež veľmi výhodné. A pýtaš sa, ako hrať znova. Proste drž sa midrange, nechoď proste na blízko. To proste... No, oni ťa môžu zabiť, hej. A šetri si ultimátku na fighty, nie na spam, hej, ako nemôžeš to spamovať, lebo Griff si musí prebíjať nejak tie super útoky. A ideálne ho dávaj na heist, alebo brawl ball. Ako tretím brawlerom je za underrated postavu považovaný Ashe. Ashe je ťažký na hranie síce, ale veľa ľudí ho hrá veľmi zle. Ja ti teraz poviem prečo. Má silné stránky, rage mechanika, čím viac damage dostane, tým je silnejší. Pozri sa na to, proste dáva o mnoho väčší damage. Pretože je naštvaný. Potom, má vysoké hápka. Proste má 11800 HP. To je veľmi, ale že veľmi veľa HP. A jeho myši, teda superka, robia chaos. Pozri sa ne, ty ich len tak hodíš a oni idú po superovi, ktorého proste dá mu to nejaký damage. Je to veľmi silné. A ako hrať? Neboj sa dostať damage, hej, ale nie zomreť, takže keď môžeš dostať damage, ale nemôžeš umreť. Potom pushuj, keď má high range, proste keď je úplne takto naštvaný, tak vtedy je ideálne pušovať. A keď ho pušuješ na hotzone alebo gangrape, robíš správnu vec, tam sa presne má pušovať. A dám ti jeden malý tip znova. Ashe vie 1v3 klačnúť, takže to sa vyplatí. Ako štvrtý brawler tu je Gale. Gale je ignorovaný. Mne príde, že je strašne ignorovaná postava. Gale je veľmi ignorovaný a jeho silné stránky sú kontrola mapy, slow push, proste slovuje proti hráča, čo je veľmi silné. Counter na tankov a asasinov, vie ťa pekne odhodiť a preto je to také OP. A superka vie resetnúť fight, proste fighti, Frank napríklad na teba ide a ty mu dáš ultinku, že mu tam super útok. Ako hrať? Drž distance a spamuj slow, to si zapamätaj. Superku používaj na save, nielen na atak, to si tiež zapamätaj. A ideálne je na hot zone a brawl ball. A dám ti jeden malý tip. Gale je extrémne otravný, superi sa k tebe nedostanú, hej? Proste nedostanú sa k tebe. To si zapamätaj. A ako poslednou je Lola. Lola. Proste ľudia nevedia pracovať s jej klonmi, príde. Má silné stránky, dáva vysoký damage output, je flexibilná na mid. A ako ju hrať? Nedávaj klon vždy na seba. Nedávaj to proste. Stačí ho dať takto k sebe a vieš proste aj za stenu útočiť. Potom využívaj ho ako shield alebo bait. Vieš ho proste využívať, hej. Ide na teba zase niekto, tu si ho pre seba dáš a on bude hitovať ten klon, nie teba. A ideálna je na gang grab a knockout. To si zapamätaj tiež. A tip.
Keď dobre ovládaš klon, hráš prakticky 2v1, čo je extrémne OP a neviem prečo je underrated. Ale aby som to zhrnul, čo majú tieto všetky postavy so sebou spoločné? No, nie sú easy win brawlery, proste nevyhráš s nimi ľahko, potrebujú skill s positioning a keď ich vieš hrať, sú silnejšie než metapiky. To si zapamätaj. Takže sme na záver videa, nezabudni na toto video dať like a odber a vidíme sa pri ďalšom videu. Keď chceš ďalších, naopak 5 najviac OP brawlerov v hre, nezabudni dať like a odber a napíš to do komentu. Čaute.